Ľudia, došiel mi balík z Notína, takže ideme sa pozrieť, čo som si objednala. Ja už to vidím. Takže objedna... No ja už to vidím. A hádajte, od akej značky som si to objednala. Aká je to značka? Som si objednala. A je to Sol de Janeiro. Takže tu mi niečo aj dali. Tomu. Toto a toto. Ale ja som myslela, že to bude väčšie. A to je takéto malinké. A tak poďme sa pozrieť, že čo to teda je. Je to takto. Takže je tu body wash. Sa mi znamená, neviem čo to je. Oj, je to proste neviem čo. Potom tu máme toto. Časťové mlieko. Šukajme stranu. Zaujímavé. A samozrejme, že nesmie chýbať parfém. Je to 68. No dobre. Ale to fakt nie je také dobré. Takže ja som spokojná. Sol de Janeiro. A toto sa teším. Dobre. Takže čaute.